Majiteľom hradu sú Železiane Podbrezová od roku 2002, odtedy prebieha taká postupná pamiatková obnova celého areálu a teraz práve obnovujeme ten horný stredoveký hrad. Aktuálny projekt sa v tých ďalších 2 rokoch zameria hlavne na obnovu druhého nadzemného podlažia, čiže týka sa to tých historicky, umelecky a architektonicky najvzácnejších častí hradu. Ten projekt bol aj finančne podporený z Ministerstva kultúry, konkrétne z programu Obnovme si svoj dom, ale veľkú spolúčasť na ňom majú aj Železiarne Podbrezová ako majiteľ hradu. Ja som tu prvýkrát, musím povedať, a je to nádherné. Dozvedela som sa, že je teda tento hrad nádherne opravený a zrekonštruovaný a potrebuje ešte podporiť. Tak sme sa rozhodli, že prispiejeme sumou 540 000 v rámci projektu Obnovme si svoj dom. Naším cieľom je obnoviť tam komnátu Františka Vešelényho, kde bude prezentovaná kultúra hradného bývania v 17. storočí, čiže návštevníci tam uvidia dobový nábytok, historické dekorácie. Odstránením tých novodobých priečok vznikne jedna veľká sieň, kde bude hradná hodovňa, čiže budeme tam prezentovať kultúru stolovania, ten každodenný život, ale aj ten slávnostný život šlachty, ktorá žila na hrade. No a obnova sa týka aj donžónu. Donžón je taká najstaršia časť hradu. Korene tejto časti siahajú až do 13. storočia. V donžóne sa nachádzajú veľmi vzácne fresky, ktoré boli v minulosti poškodené a prioritou je zreštaurovanie týchto fresiek. Je to jeden z najstabilnejších hradov na Slovensku a vyzerá úplne ináč, ako to bolo, pretože my sme tu ten hrad dali do poriadku od strechy, od vrchu, cez kanalizácie, cez všetko. Je tu výborná návštevnosť, som sa na to samozrejme pýtala, okolo 30 000 návštevníkov za rok s nízkym stupným, takže som vďačná, že sme podporili práve tento hrad a že to takýmto spôsobom zveľaďujú. Musí to byť otvorené, aby ľudia sa mohli chodiť, mohli vidieť. Mladí ľudia, deti, aby videli, aby si budovali vzťah ku histórii, pretože tak sa im bude ľahšie žiť, lebo budú mať krajší život. Je to hrad jeden z mála, ktorý je vysvietený každú noc. Na ten hrad môže byť hrdý každý deň Slovák.